Keď ste študovali, chodívali ste na letné brigády? Áno, chodívala som. A aké napríklad? Väčšinou som robievala plavčičku, buď tu vo Vodnom raji, alebo v akvaparku v Senci. Takže to vás aj bavilo, hej? Nerobili ste to len kvôli tomu zárobku? To ma baví. A čo ste si kúpili z tých prvých zarobených peňazí? Oplečenie. Čiže chodili ste na brigádu preto, aby ste pomohli rodičom, hej, a aby ste si kúpili niečo pre seba. Áno, aby som si kúpila nejaké vysnívané veci, čo mi nechceli kúpiť rodičia. A keď budeš veľký, tak budeš chodiť aj na brigádu? Budeš si zarábať peniažky? Áno, budem. A čo by si také chcel robiť? No, ja už som raz auto hasil. Tak budeš hasič? Mhm. A môžeš nám aj povedať niečo o tom hasení auta? No... Horelo to auto? No, horelo. A veľmi? Áno. A kto ho zapálil? Adam, takto polia, takto cestu, takto auto, všetko. A tak treslo, že som sa skoro dočúral. Aha, aj si ho uhasil? Podarilo sa ti to? No, ale najprv ocinko, lebo ja by som to keby trieskal tie dvere, to by takto vyletelo hore. Takže najprv ocino a ty no, si to potom už dohasil. Všetko sme minuli tú vodu. Všetko. A ocinko skúšal a stále neišlo. Len kvapkalo z hadice už. Takže by si chcel byť hasič ako ocino? Áno. Na letné brigády zo školy, samozrejme, ale to boli v rámci praxe. Uh-huh. To bolo už z vysokej školy, zo strednej a to nie asi. Vtedy to ešte nebolo také. Ale chodívali sme ako deti sadiť stromčeky, ešte ako zo základnej školy. Uh-huh. No a čo? Na takú brigádu dobrovoľnú, kde ste si chceli trošku privyrobiť, boli ste na takej brigáde? Nie. To sme nechodievali. A vaše deti? Naše deti, viete čo, ani tie asi nechodievali na brigády. Ja si už nepamätám. Keď ste chodili do školy, chodievali ste na letné brigády? No samozrejme, pravda, že sa tedy robilo. A aké napríklad? Na zber zemiakov, seno sa hrabalo. No toto sme chodili, aj stromky sadiť. Čiže to boli také povinné brigády. Áno, áno. A chodili ste na také dobrovoľné, kde ste si mohli zarobiť tak viac peňazí? Do hory, stromky vysádzať k lesom, to som chodila. A čo ste si potom kupovali za tie zarobené peniaze, za tie prvé vaše peniaze? No to ja sa už ani nepamätám. No asi oblečenie na seba. No, lebo nás bolo dosť doma, 7 detí, takže mama nekupovala tak oblečenie. Čiže snažili ste sa tými brigádami odbremeniť rodičov. Presne tak. No. Keď ste boli mladí, zvykli ste chodívať na brigády? No tak isté, že stromky vysádzajú a také niečo. Boli sme robotu vždycky, ale zo školy ešte ako. Tak neviem, viacej, čo veľa povieš. Čiže to bola povinná brigáda, hej? Povinná, zo školy. Mm-hmm. Tá orgestrálna škola, by sa za samky zajedia. Mm-hmm. Tak. A chodili ste niekedy aj na dobrovoľnú brigádu? Dobrovoľnú, zvukávne. Viete ako, to len nejakým zorganizátorom zo školou. Mm-hmm. Nie. A vy, keď ste potrebovali peniaze pre seba, keď ste boli mladí, tak ako ste si ich zarobili? Som to robil, som učil v Prahe a potom som vyšiel do neho. Vyšiel domov a tu som zarobil v podniku. Čiže rovno ste už potom išli do roboty hneď? Tak keď som sa prepustil, išiel som sem do fabriky a tam som ho zarobil. Potom som sa oženil. To je Islok, chlapec. A čo ste si kúpili za tie prvé peniaze, čo ste zarobili? Farbou, neviem, či nie hodinky, pabieli.
kedy, ja neviem, raz to. Čiže to bol taký váš sen, to bolo niečo, čo ste chceli, hej? No tak viete, bez vodíkov sa človek, a mladý človek, tak je tak. Keď ste študovali, zvykli ste chodívať na letné brigády? Nie, cez leto nie, ale brigadovali sme počas školského roku. Čiže to bola ako súčasť štúdia, hej? Bola to prax? Nie, ako brigády len popri, vlastne na zarobenie si, na privyrobenie vreckového. Takže išlo o to, že ste si chceli niečo kúpiť, alebo aj vás bavila tá brigáda? Aj ma bavilo, sme mali celkom taká fajn partia, sme chodili, čiže vždy nám bolo nejak tak veselo a niečo privyrobiť a nie tak že kúpiť, ale skôr možno odľahčiť rozpočet rodičov, aby som od nich nemusela ťahať peniaze. Mm-hmm. Takže na nejaké také tie výdavky som si sa snažila zarobiť si sama. Mm-hmm. A môžete nám povedať, že aké typy brigád ste mali? Väčšinou to boli také nejaké administratívy, že v kanceláriách nejaká výpomoc, alebo potom tak, čo som mala, tak v bare som pomáhala, alebo v školskej jedálni. Tam sa mi tak celkom páčilo, hej. A dali vám tie brigády nejaké skúsenosti do života? Skôr takú zručnosť, možno nejakú, že čo človek všetko dokáže, že aj odbrigádovať, aj do školy chodiť, aj diplomovku písať a že nejak si možno skôr zmanéžovať ten čas. Tak toto si myslím, že mi to dalo, že naučiť sa ten čas si zvládnuť, lebo som mala v podstate dve brigády plus ešte školu, takže som stíhala, aj keď som možno rok som spávala asi takže 3-4 hodiny, ale úplne v pohode sa to zvládalo. Takže toto. Keď ste ešte chodili do školy, zvykli ste chodievať na letné brigády? Áno, zvykla som. Väčšinou tak, čo prišlo, a tak keďže ja som zbojníc, tak tam máme kúpaliska, tak väčšinou tam a tak, no, sezóne, čo sa dalo, tak áno. Takže mali ste rôzne brigády, hej, nie stále tú istú? Áno, mala som rôzne.